a dýchať, hej. Ruky sú zablokujem vlastne tou šnúrou vlastne to, že by ste bol v jednej polohe, telo uvoľnené, hej. Čiže zase povolte tú šnúru. Dobre. Dýcham stále, hej, cez ten nos. Hej, teraz zase nádych, zaťahnem. Vystrite sa viac, aby si to vyťahol hore. Dobre, teraz držte ruky, výdych. Otočte hlavu. Tak, telo je uvoľnené. Čo cítite v hlave, v krku? Uvoľniť sa a teraz môžete povedať. Úľavu, hej. A cítite, že sa to natiahne, hej? Hej. Púkoce tam aj niečo, či? Necítim púknutie. Dobre, ešte zo 2, zo 3 krát si to takto natiahnete. Vyťahnuť poriadne, vystreť telo, jak to vyťahujete. A teraz držím ruky, výdych cez nos, hej, povolím celé telo a točím hlavou. Pomaly do jednej, do druhej strany. No a zopakujete to ešte zo 2, zo 3 krát, dobre?